Čaute všetci, vítam vás pri novom videu a poďme sa pozrieť, čo sa skrýva za týmito tajomnými dverami. Vojdeme do tejto vstupnej miestnosti a máme tu obraz Elvisa Presleyho, takéto dve sedačky s takýmto stolom. Poďme ďalej. Prejdeme tuto do takej hernej miestnosti, kde máme obraz Batmana, všade takto hore RGBčka a prejdeme, máme tu takto 3 sedačky a takýto obrovskú telku, kde si viete zapnúť hociakú hru a viete to hrať s kamarátmi. Môžeme si zapnúť napríklad túto hru. Stlačíme to. Ono je to všetko po nemecky. Ozvem sa vám, keď to bude zapnuté. Takže už som to zapol, nejdeme to teraz hrať, aj keď hneď sme zomreli, ale vidíte, ako to funguje a poďme ďalej. Tak je to tu celkom pekné. Ako ďalšiu vec máme tu takýto smetný kôš a JBL reprak. V tejto miestnosti máme to isté, len túto tá telka nefunguje. A všade máme tieto RGBčka, čo je extrémne cool. Tu máme takýto ako keby, že hokej, ale teraz to nefunguje. Ako viete si to zahrať, máte k tomu aj tie žetóny tam, ale v normálnom by to malo z dola fúkať, aby sa vám lepšie ten žetón pohyboval. Tu to nefúka, ale to je maličkosť. Ako ďalšiu vec, tu máme toto. Napíšte do komentárov, hádajte, čo to je. A máme to takéto dve telky. Tu sa vám postaví kamarát, tu sa postavíte vy. A teraz to vás tu sníma. Vidíte, ako to funguje. Dám napríklad teraz doľava ruku a preplo mi to ďalšiu hru. Teraz si žiadnu hru nezapneme, lebo nemôžem používať obidve ruky, lebo natáčam. Zapneme si to potom, keď vám ukážem všetky miestnosti, tak si ukážeme aj, ako sa to hrá. Poďme do ďalšej miestnosti. A v ďalšej miestnosti máme takúto podlahu. Máme tu takýto veľký televízor. To tu vyzerá. A potom tu máme stolný takto. Stolný futbal. 2 sedacie vaky. A takto gauč. Takto veľký gauč, 2 kreslá, stôl. Toto je skôr ako taká oddychová miestnosť. Ale najlepšie je podľa mňa, tieto 2 televízory sú fakt, že najlepšie, lebo si tu viete zahrať hocičo s kamarátmi. Aj tam tie veľké telky, kde máte tie 3 sedačky, ukážeme si ešte raz, tak aj to je to super. Lebo tu si to viete zahrať s rodinou. Poďme si teraz ukázať, ako sa toto hrá. A to, ako sa to hrá, si ukážeme v ďalšom dieli. Čaute!